Takže čaute ľudia, dneska hráme Squad Busters, takže a mám tu veľmi špeciálneho hosta. Pozdrav do videa. Ahojte. No, tu budeme hrať s mojou sesternicou a po dlhej dobe sme tu nehrali Squad Busters. Áno, Squad Busters. Brawl Stars potom natočíme. Takže, ideš? Áno, idem. Dobre. Tak daj ready, dobre. A ideme hrať. Veľmi dlho som to nehral. Takže musíš ma poťahať kus. Jasne, poťahám. No, musíš to poťahať, lebo ja som to veľmi dlho nehral. Takže, tak no. A dajte like a odber, aby sme tu mali 10 odberateľov. Už sa vyber mapa. Dávaj. No, Royal, Turbo Overland. No, tak už hrajme, dúfam. A my hráme proti sebe? Čo? To sa stále tak hra. Aha, som zabudol. Je tu nejakú čestu mám. Čo ja musíme to vysvetliť. Potom, hej? Už neviem. Neviem. 10. Som druhý. Jak môžem získať toto gemiky? Koho? Aha. Aha. Okej. Som nevedel pomoc. Ďalšieho Grega nejakého. Jo, tu je typek. Zabij ho. Bude prvý kill. Bude prvý kill. Nie. Prvý kill. Poď! Dáme prvý kill! Poď! Poď! Kde si, bastard? To som ho dole. Pomoc! Nie, nezabijeme, prosím! Ja to hrám po prvýkrát možno. Prosím, nie! Prosím! Áno, prosím! Ty som lepšia! Bo! Nie! Pomoc! Prosím, Emma! Prosím! Nechaj ma! Pomoc! Prosím, dám, že za to všetko! Stoj. Dobre. Nie, ja nebudem stať. Dobre, tak ako chceš, nedám ti nič. Nedám nič. No, ukážem ti, ako sa to hra. Ja si to vymyslím. Ľudia, musíme to dať vymyslieť. Už sme porazili. Konečne. Pomoc! Kanón, bombu! Neviem ani čo hrám. Za čo hrám. Tak neviem, že furt žijem. Vidíte, aký som v tom dobrý utekač. Prosím. Prosím, pomoc. Som mŕtvy. Jest dobre, díky typku. Mám jedného. Dúfam, že prehráš. Ty. Tu som.
Haha, ty si posledná. Jaká si bola? Ja 7. Ja som bol druhý. Loser. Way to go! Mne tak utiekol. Bomb it big! Come on. Shelly! Shelly. 5 týchto, neviem čo. Neviem, čo som teraz upgradil. Aha, mám. Ideme ďalšie, ale to bolo veľmi ťažké. A ty sa v tom vyznáš, to mám nevýhodu. No, to máš ale. No, to mám veľmi. Som to ani veľmi nehral, ale stiahnite sa si to tiež, je to dobrá hra. Tak dúfam, že teraz vyhrám ja. No, vyhral som pravdepodobne, lebo som bol druhý. Áno. Ako no. A tí, čo tu breskajú, to sú ďalší, čo budú aj zo mnou natáčať, takže sa na to pripravte. Tiež natáčať dejaky. Taký, čo počujete, áno. No, dúfam, že tu bude veľa lajkov, ale si nemyslím, že by ste na mňa zlí. A to je pravda. A mám vás veľmi rád. Bol by som rád, keby ste tu dali aspoň 5 lajkov. To by som bol veľmi rád. A inak, keď sme ich pri tých lajkov, tak vám chcem dať čo povedať. Nie som Čech, ale som Slovák. A tá, čo je hneď vedľa mňa, je tiež Slováčka. Dúfam, že ju teraz dám. To je nutka. Nie, nic z toho nerobí. Ona je nutka. Povedzte do komentára, kto je lepší, ja alebo ona. Že ja. Napíšu do komentára, že ja. 100%. Napíšte 1 alebo 2. A meno poviem až za 10 odberateľov. Takže keď dáte 10 odberateľov, sa obhalím a budem točiť videa dvakrát denne. Takže keď dáte 10 odberateľov, tak budem veľmi rád. Lebo je to pre mňa ako 100 000 odberateľov. Takže budem veľmi za to vďačný, aby som to dal, aby som to veľmi dosiahol. A že mi verí, že to dám. 10 odberateľov. Áno, verím ti. Ona je ako mne striha videa, takže som ju pozval do videa, aspoň že mi strihaš videa. Áno, strihám. Takže môžete jej za také kvalitné videá zatlieskať. No neviem, či sú tu veľmi dobré videá, ale docela sú dobré. Som sa kúkal. Prosím, dajte mi odber. Prosím. Som veľmi rád. Nepoďme sa pijeme, pomoc! Pomoc! Editor! Kde si editor? V strede? Mine open. Aha, sorry! Prepač. Šprty! Goblin! To je veľký boj.
Dám to dole jak nič, toto. Hej, pomoc! Dobre, vyhral som to. Jaká si bola? Ja som bola 5. Ja som bol prvý. No, 175. Spectacular win. Ďakujem. A za chvíľku tu bude ďalšie video s ďalším hostom. Takže sa potom pripravte, aby sme tu dosiahli aspoň 10 odberateľov a aby sme mali veľmi dobrý, aby editorka nám tu strihala veľmi dobre, že Áno. Budem vám strihať videjka. A dúfam, že sa vám budú moje strihania páčiť. na to dúfam tiež, no. A dajte tu nejakých 5 lajkov, jak som hovoril. Áno, som povedal, že 5 lajkov, tak 5 lajkov. Keď ma budete poslúchať, tak urobím špeciál, kde sa odoberáte, no neviem, či urobím veľmi špeciál. Musíme dať 50 odberateľov, aby sme mali aby sme mohli streamovať, aby som robil špeciály, aby sme mali hodinové videá a tak no. No a jak sa cítiš pri prvom našom videi? Ja sa cítim veľmi dobre. No a dúfam, že ste dali like a odber, aby sme tu dosahli 10 odberateľov. Tak ahoj!